Mačka zachránená. Jaj. Pravda, Leo bol super. Aj tak opis Karol. Musím ti niečo povedať. Je to vážne? Myslím, že už nechcem byť kapitán Leo. A čo chceš byť? Chihuahua Leo, Bad Leo, Super Leo? Chcem byť len Leo. A aké budeš mať super schopnosti? Žiadne, ani jednu. To už sa nebudeme hrať? Ale budeme. A ja z toho môžem byť vtákopisk? Môžeš byť tak dlho, ako chceš. A už nie si len pomocník, už si naozajský superhrdina. Poď dole, tam je zmrzlina, oslavíme to.